A je to tu. Začína ďalší semester. Som plná očakávaní, ale aj obáv, čo všetko ma čaká. Je na čase sa na to pozrieť. Otvorím aplikáciu ThinkTower a prihlásim sa do svojho študentského účtu. Už ma tu čaká zadanie. Veža mi zobrazuje kroky k jeho vyriešeniu. Začnem teda od základov. Ciele zadania. Ako prvé si prečítam zadanie a zapíšem kľúčové slová. Ale počkať, umelá inteligencia v čete mi hneď položí otázku, ktorá má naštartovať moje kritické myslenie. Počas celého procesu mi aplikácia pomáha držať sa plánov. Ak niečo preskočím alebo zanedbám, veža mi to hneď pripomenie. Všetko musí mať svoje základy, no nie? Keď niekedy neviem ako ďalej, v aplikácii nájdem rôzne aktivity podľa toho, v ktorej fáze sa práve nachádzam. Hneď mám nové nápady. Občas sa začnem uberať iným smerom. Vtedy mi veža ukáže, aký to má vplyv na iné kroky. Aplikácia mi tak dovolí robiť chyby a učí ma tým premýšľať v širších súvislostiach. Po obhájení môjho riešenia si už len zapíšem feedback komisie. Nezabudnem aj na vlastné zhodnotenie celého procesu. V aplikácii môžem riešiť viacero zadaní naraz. Obsah každého projektu si viem kedykoľvek prezerať a doplňať. V kalendári zase nájdem jednotlivé fázy riešenia zadania, rozvrhnuté do týždňov. Aplikácia ThinkTower mi pomohla pochopiť, že dizajn nie je len o kreatívnych nápadoch, ale aj o systematickom a kritickom myslení. Tak čo, pridáš sa?